No to čo? A čo? Spí? Ustávačka na pidlovke. Ja čakaj, my sme jak Flinta. Pospí. Skús prestať. A nerob ďalej nič. Aj zásobovanie vodič tohto auta chcel priviesť zmrazený tovarený kratík v domove. Nedokážem tam dať obi dvoch. Ty stres. A už otváral. Už si chod ďalej, by si dala. Nedáš. To by som musela ísť na chodbu. No čo, Baťko, už si prestal zvýšiť? Ideme ďalej spíšime. Neustávajú, Kati. Beráme sílu, spíšime. Údajná šéfka tzv. Bytovej mafie Zuzana Znamenáková sa posadí na lavicu obžalovaných. Flinta. Bratislava 2 podľa ktorého dôvodom obrala o dom nič netušiaca Bratislavčana, ktorého neskôr polícia našla zavraždeného. Tak máme ďalšie uspávadlo. Znamenáková prišla na súd v dobrej nálade. Čo? Čo to robila baba? Uspala ťa? Uspala ťa? Si sa zobudil? Čo, uspala? Keď ti neuspávaj ho ďalej, lebo ideme všetko kopať. Uspala ťa? Čo to s tebou robila? Mamina ťa uspala? Čo? Si sa zobudil? Laďko, a Slintoš. No čo, bolo to pekné? Príjemné? Si sa tak uspávala, čo? Čo? Sa uspávala, áno? Jo? Sa ti dobre spínkalo? Dobre sa ti spínkalo?